Prajem vám krásny deň, dneska si spravíme svieži krásny look. Ako prvé použijeme fixačný gel pod make-up, ktorý si zapracujeme a na to následne použijeme podkladovú bázu podľa typu našej pleti. Ja som používala rozjasňujúcu, keďže som suchšia, odporúčam matnú, ak si zmiešanejšia. Určite máte vždycky pri sebe vreckovky, pretože si nanášame make-up najskôr rukami, aby sa nám pekne rozpustil a potom zapracujeme so štecom, aby sa nám pekne prilnul do pórov a držal tam celý deň. Puder som nepoužila z toho dôvodu, že mám radšej, keď je tá pleť taká globy, takže môžete to vyskúšať. Teraz si urobíme obočie. Obočie si budeme kresliť práve v tejto hrane, kde to kreslím, aby ste si vydvihli oko. Vpredu sa maluje s ceruskou čo najmenej, je to ceruska z Mary Kay, ktorá vám krásne vykreslí vašu líniu podľa potreby. Teraz budem používať matný a rozjasňujúci očný tieň, s ktorým si naklepem, vlastne vytvorím taký rozjasňujúci pohľad v strede viečka a na oblúčik si nanesiem matný v žlto-oranžovej farbe, aby bol čo najprirodzenejší a vyťahujem si hore ten očný tieň, aby mi toľko pôsobilo, že ho mám veľké. Teraz použijem vodeodolnú linku z Mary Kay a ona je úžasná, pretože má veľmi tvrdý hrot a veľmi dobre sa s ňou kreslí. Vydrží vám celý deň krásne na oku. A určite to potiahnite trošku dopredu a nerobte veľmi hrubé línie, aby to nepôsobilo tvrdo. Teraz použijeme kombo troch úžasných riaseniek. Prvá bude Ultimate, tá je výborná na jemné riasy, potom použijeme druhú, je to Lush Love, táto, no a tá vám pekne prehustí a zvýrazní riasy. Použijeme ešte tretiu riasenku, no už som z toho nadšená, ako vidíte, to oko je krásne, veľké. Teraz použijem vlastne Intensity, ktorá vám zvýrazní, zintenzívni tie riasy a vytvorí vám dole šis. Znamená, že vám to vytvorí bábikovské riasy, aby ste mali úplne že obrovské, síte, veľké riasy. Tak ak čakáte a očakávate niečo od riaseniek, tak tieto tri, keď budete mať nádherné veľké riasy. Odporúčam aj spodok rias, samozrejme, dotlačiť spodné riasy, aby to vyzeralo naozaj efektívne a luxusne. Dotieňujeme, dočistíme, to je veľmi dôležité, dokončiť to líčenie. Naozaj stačia malé, krátke ťahy. Teraz ideme urobiť kontúru tváre. Sledujte. Nikdy nejdeme nižšie, ale ideme hore. Hore k spánkom, aby tá tvár bola tak krajšie zrezaná. Budete si pomáhať aj tvárovou gymnastikou, aby ste vedeli, že kde asi by sme mohli, ako napríklad tu, dať vlastne kontúru, aby vaša brada pôsobila napríklad špicatejšie. Teraz budem používať dve lícenky z Mary Kay, s ktorými si pomôžem vytvoriť mladistvý vzhľad ružovo brostinkový a dáva sa na ten roh líc. Teraz by bolo ideálne, keby ste si pusu prepudrovali, kľudne môžete kontúrovacím pudrom, zväčšia sa opticky a teraz si nanášam na pery vodeodolnú linku cerusku z Mary Kay. Milujem túto farbu, je krásna, mladistvá a hotovo.